Volám sa Tomáš Solčani, poznajú ma pod prezývkou Twiggy. Momentálne mám 27 rokov, dobrovoľníkom a filantropom som sa stal vlastne v 14. Filantropi mi dali možnosť naučiť sa veľa nových vecí, písať projekty, možnosť hodnotiť tie projekty, schvaľovať ich, navštevovať a tak ďalej. Mal som možnosť vycestovať do Ústí nad Labem a Írska. Tento program odporúčam všetkým mladým ľuďom, ktorí majú veľa voľného času, aby sa určite pridali, pretože otvorí im to veľa možností, čo môžu robiť. Takže pridajte sa, určite sa pridajte.